Ako som slúbil, sme tuto pri tejto višni. Neviem vôbec, koľko má rokov, neviem to ani odhadnúť. Jedna dôležitá vec ohľadom višní. Višne rodia na jednoročnom dreve. Na jednoročnom. To, čo mi tento rok vyraší, na budúci rok bude zakvitnuté. Táto višňa nie je samoopelivá. Musíme si zistiť, aké odrody sú samoopelivé, ktoré nie. Keď je samoopelivá, znamená to to, že keď zakvitne, sama sa svojim pelom opelí a bude mať višne. Keď nie je, tak potrebuje pel inej rastliny, ktorý by ju opelil. Pozrime sa, preto sme tuto vedľa vysadili takúto malú na slavorastúcom podpníku, tuším, že je to gizela, čo si nejaké číslo za týmto vyrastie iba do 3 metrov a pozrime sa. Toto mi vyrástlo minulý rok. Čo je na tom? No višničky, hej? Takéto môže byť riešenie toho. Inak používame podpníky vtáčnica, ako je napríklad tento, áno, že ten strom bude obrovský, hej? Ten má dobrých takých 7-8 metrov, určite. Je aj mahalepka, ten je zase menšia, ale najmenšie je gizela. Ten bude asi takýto strom 3,5 metrový, 4 metre bude mať na gizele. Pozrime sa. Višňa rodí na jednoročnom dreve. Toto, tu vidíme spoj z minulého roku. Tuto, odtiaľto mi minulý rok vyrašilo drevo. Zakvitnuté. Dvojročné drevo, holé. Nič na ňom není. Všetky puky zamreli, odkvitli, odrodili, nič. Ja potrebujem jednoročné výhonky. Nepotrebujem takéto staré konáre, ktoré tuto ja mám. Pozrime sa, ktoré mi usychajú, hej, ktoré sú choré, sú obsypané lišajníkom. Ja ich nechcem. Nechcem takéto konáre. Preto treba višne pravidelne zmladzovať. My potrebujeme len jednoročné konáre. Nepotrebujeme dvojročné drevo. Pozrime sa na to. Toto drevo má možno takých 5-6 rokov. Absolútne holý konár. Listy sú iba na koncoch, kde to je aj zarodené. Pozrime sa, aké má malé prírastky tá višňa. Toto my nechceme, my chceme dlhé šlahune, dlhé 70 cm, ktoré mi budú po celej dĺžke obsypané višňami. Preto táto višňa, idem trošku ďalej, nech to vidíte, táto višňa bude po odrodení tento rok urezaná presne takto. Radikálny rez sa spraví. Z nej pôjde aj takých 3,5-4 metre dole, hej, radikálny rez sa spraví. Vyraší mi veľké množstvo nových výhonkov, ktoré mi budú rodiť, to ja chcem. Ja nepotrebujem starú veľkú višňu, ktorá mi bude rodiť iba na malinkých prírastkoch, ako sa to už deje pri tejto višni. Takže višne treba zobrať do laty. Čerešne rodia na dvojročnom dreve. Ja potrebujem dvojročné drevo, aby mi zarodila. Pozrime sa. No tuto sa nepozrieme, ale vieme si to presadiť. Čerešňa je to isté ako jabloň. Marhule, broskyne, čierne rybezle, višne, čo ešte? Tuším, že aj biele rybezle, ako sme sa dnes presvedčili, aj červené rybezle nám rodia na jednoročnom dreve. To isté aj tuším maliny. Takže neodstráňujme toto jednoročné drevo pri týchto stromoch, ako to niektorí záhradkári robia. Dobre, tak ďakujem za pozornosť, dúfam, že som pár ľudí poučil a pár ľudí zase obohatil o nové poznatky z tohto oboru. Takže díky.